Dobrý deň, dámy a pánové, Wolfaxovia a Wolfíkové. Som tu s Pukým a venčíme Pukýho psov. Takže zábava! Ešte mi, čo to mám? Pozeraj, keď zapnem tú kameru, mne úplne zahmlie celý oný. To bude kvôli tomu sklu ochrannému. Máš pravdu. Totiž to by sa nemalo dávať na mobily. Poď. A ideme preskúmať tam, kde je studňa. Nevidno to, lebo je tma. 2, 1. Jo, takže čaute ľudia, ja z toho mám jednu videjku. S Wolfaxom. A ideme z jednej studni, že svietí, Dobre, to vidíte pred obrazovkou. Viem, že to není dobre vidieť, ale... Baterka na mojom mobile mi stojí úplne taký. A tu som so švostíkom a Prepáčte, že to tak zle vidno, ale proste máme zlé, zariadenia. No, pokračujeme smerom k studni. No, ideme tajto. Tuto chvostík na zvete. Musel som vypnúť svoju baterku na mobile, lebo potom to bolo rozmazané. A tuto Puky nám tu svieti. Matúš, tak si už odhalení častočne takto, ako super. Čiastočne, hej. No dobré. Ideme teraz na veľkú kuratu. Kde je tá studňa znova? Tu nevidíš, on je ďaleko. Ideme. Že ideme. Áno. To takto skoro večer, potme. Takto ďaleko. Kebyže raz. A kebyže po takomto svetle. No vlastne medvedov spia. Však to. No, medvedi teraz chodia väčšinou v lesoch a hľadajú potravu. No, už je tu pribehla aj Lexa. No a vieš, čo môže pes proti takému medveďovi? Masné. No, dačo. Lexa! Čo? Poďme to zobrať. Ja nevidím. Ľudia, vidíte to? Kde? Ty to tiež nevidíš, super. Že to nájde, niečo to vidí. No. Môžeme to zobrať. Môžeme to zobrať. OK, stratil som to. A nestratil. Ako by tam bolo také sklo. Dôvod, prečo to takto dobre vidíte, keď je taká tma, je ten, že ja mám takú funkciu na mobile. Obraz. Joj! Jo! Obo, zase nekúpa. Lexa! Poď sem! Prčiť. Ona ju zadržne. Doprčiť. Ľudia, vidíte to? Nevidíte. Napínavé video práve začína. Kosťo, ticho. Nech si len narieka, nech tá mama príde. Lexa! Poď sem! A to sa ligotalo oko mačka, že je tu taká sklená vec. Ja som vôbec nevidel, že by to mohla byť mačka. Ľudia, ešte inde videjko, trošku, na vačky. Inde videjko, že akože budem pekačku za psíkmi, ešte keď sa presúvača stavila na vozový mobil, neviem, keď ja vidím. A tam je lekcina, vidíte ju ľudia? Nevidíte ju. A teraz ju vidíte. U mňa už vidno, u mňa bolo vidno celkom dosť. Máte ju zakružkované. Majú ste to zakružkované. Tam je svetlo. Poďme. Tam je svetlo, tam to budeme reálne 22. Možno je menej. A čo sa tu tak ligote? Poď. Ako náhle dojdeme k studni, tak video končí. A budem natáčať druhé video, ako od studne ideme preč. Pôjdeš to do jedného videa? Nie, nedám to do jedného videa, to budú dve videá. No poď na to, že stojí to pri studni. OK. Vidíš ju?
Čo? No, ani nie, ja potrebujem nasmerovať. No, ľudia určite vidia, keďže môj mobil má takú veľmi dobrú funkciu. Ale ak chcete, na budúce môže byť stream, ak dám 50 odberateľ, tak nech som ľubom. Môžete, ďakujem. Tebe to tak zle natáča. Čo? No ty to máš také zatmené. Nemám to zatmené. Máš. Veď patrí sa. Bez tej čelovky. Aké je tam svetlo. Dobre, tak sa pozri. No je furt lepší. A to je lepšie, ty to chce. No ďalej. Jedeme ďalej. Počkaj, ja vám nasmerujem, ako to stúhne ľudia. Ono je úplne nevidno. U mňa ju vidno úplne, že super. No poď, Lexi. A tom sa vám videjko páči, dajte like, napíšte komentár. A v najlepšom prípade dajte odber. A už nám chýba iba jeden odberateľ do špeciálu z Door Super Hard Mod. Jak vidia, chýbajú nám dvoje odberateľia, do 20 odberateľov, čo by som dal. Ten nerad. A o chvíľku to dáme, tak. To je nový na toto video, preto hneď dáte odber, máte. A aj na chodcíkov kanál, on má reálne do toho odberateľov, ja musím ho odberateľ. Bože, to som povedal tam. Čo? A sme tu, ľudia, sme pri studni. Toto je tá studňa. Hej. Sme boli s Patrikom Saurusom, síce ja nemám video, ale on má. Kamarkujem, keby ti tam spadol mobil. Zasvi tam, prosím. No, vidíte, ako to vyzerá? No. A? My tam s Patrikom Saurusom hodili takú, až takú stavku. Ale to nie až takú. Snažím sa vám to priblížiť. No, ale moc mi to nejde. Čo? Aha, skalu nehodíme tam. Rozhodme tam skalu. Ne. No, poďte. A tuto je videjko u konca, keďže už sme dosiahli náš cieľ. A čaute ľudia, majte sa dobre. Čau.